Čo znamená dvíhanie čela, ktoré je plné vrások pri tomto pohybe? Jedna z vašich otázok. Ďakujem. A v tomto krátkom videjku vám viem vysvetliť asi toľko. Čelo nachádza sa v časti premýšľania. Táto časť, plné vrások, áno, môže byť. A je, prečo by nie, veď vekom. Ale v rámci čítania z črt tváre vieme, že sa zameriavame skôr na pevné črty. To znamená na výšku čela. Je to kosť. To vám pri rozhovore nikto nezmení. Zameriavame sa na sklon čela. Vieme, aký sme rýchli alebo pomalší. Čo znamenajú vrásky takýmto spôsobom, lineárnym? Toto je vlastne presne úkazom toho, ako dotyčný človek premýšľa. Ako nad niečím, keď teraz ma sledujete, keď táto vráska vzniká, čo vám to hovorí? Čo vám to hovorí? Ten človek vám dáva najavo, na čo myslí vtedy, keď s vami rozpráva. Keď vás počúva a keď rozmýšľa nad tým, čo povedať, alebo čo zachytil, čo mu vy hovoríte. Áno? Čiže vlastne, áno, toto vzniká počas rozhovoru. Pokiaľ to ľudia robia často, tak samozrejme si tam tento sval takto vypestujú. Ako náhle chodíte do fitka a dvíhate činky určitým spôsobom, ten sval sa vám presne takým spôsobom, ako ho používate, zafixuje. Keď niekto používa pri rozhovore presne takto sval, on sa mu tam takto zafixuje a je. Toľko v skratke, čo vrásky na čele počas rozhovoru. Pýtajte sa ma. Odpoviem. Lajkujte, sledujte, zdieľajte. Najbližší tréning vám prezradím, kedy bude. Ale nie je to veľmi často. Takže teším sa na vás.